Dobrý deň. Alkohol je prekliatím Slovenskej národnej strany. Slotové alkoholické príbehy pozná celé Slovensko. Vrcholom bolo, keď opitý Slota sa vymočil z terasy reštaurácie na chodník. Bývalý podpredseda parlamentu Marián Andel na adresu pani Malíkovej teraz Belousovovej povedal: pani Malíková bola ožratá ako dalmatínsky cap a namiesto na WC išla na veľkú potrebu do bidetu. Semafor nabúral do auta podpredsedu parlamentu Andreja Danka, ktorý z miesta činu ušiel. Danko fúkal až po 15 hodinách. Takže pravdepodobne počas nehody bol ožratý ako teľa. Jeho verzie o nehode sa menia z hodiny na hodinu. Šukajová polícia týždeň po nehode sa zmohla iba na odobratie vodičského preukazu. Zverejníme kamerové záznamy, ale my ich verejne ukážeme, ozaj vám to sľubujem, že budete ich vidieť aj vy. Keď skončí to vyšetrovanie, si nemyslím, že to je nejaké náročné vyšetrovanie, ktoré by malo trvať niekoľko dní. Verím, že to bude ešte pán prezident tento týždeň, aby sa... Nezverejní. Bratislavská krajská prokuratúra oznámila, že na teraz nie je možné zverejniť videa, aby nedošlo k zmareniu účelu trestného konania. Inými slovami, začal sa proces zmarenia vyšetrovania na prokuratúre. Pán Peter Pellegrini ohlásil kandidatúru na prezidenta. Poznáte ma 20 rokov. Celý ten čas v politike som sa riadil jediným heslom. Taška, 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 som podrž taška, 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 som podrž taška. Som hrdý na slovenský národ. Na národ, ktorý má svojich hrdinov. Milana Rastislava Štefánika, Alexandra Dubčeka i Ľudovíta Štúra. Pán Pellegrini, ak si vážite spomínaných slovenských hrdinov, ako môžete byť v koalícii a v jednej miestnosti s najväčším mafiánom Slovenska Robertom Ficom a najväčším idiotom Slovenska Andrejom Dankom? Ako môžete sedieť v spoločnosti s Robertom Ficom, ktorý pravdepodobne súložil s mafiánskou milenkou na úrade vlády? Neobracia sa vám žalúdok. Nie je vám navracanie. Fuj, fuj, fuj. Pán Pellegrini, určite ste si všimli, že vaši politickí partneri robia všetko preto, aby ste boli neúspešní v prezidentských voľbách. Robia všetko preto, aby ste boli ponížení, zosmiešnení a vydieraní. Vaša túžba pomoci je hluchá a slepá. Práca pre ľudí a pre Slovensko sa stala môjim poslaním. Nie, nie, nie. 20 rokov ste súčasťou mafie. Verne jej slúžite a deformujete Slovensko. 20 rokov sa podieľate na rozkrádaní štátneho rozpočtu, do ktorého prispievajú aj tí najchudobnejší, 20 rokov ožobračujete Slovákov. Aj vašou zásluhou sme najchudobnejším národom Európskej únie. Politika sa má robiť pre ľudí. A Slovensko musí byť vždy na prvom mieste. Klamstva a klamstva. Vaša reálna politika sa vykonávala vždy pre vašich ľudí. Bodor, Kováčik, Jankovská, Žiga, Paška, Kočner, Výboh, Brhel, Haščák, Trnka, Kičura, Gašpar, Vadala, Rošková, Bašternák a mnohí ďalší. Aj v prospech týchto ľudí sa momentálne prijíma promafiánsky balíček a návrh na zrušenie špeciálnej prokuratúry. A vy sa na tom veľkou mierou podieľate a obhajujete zločincov. Aj vy s týmito ľuďmi ste zodpovední za vraždu mladých ľudí Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Hanbite sa a spýtujte si svedomie, ale pochybujem, že ho máte. Slovensko vždy na prvom mieste. Vy si robíte srandu. Na prvom mieste je vaša demonštrácia moci, vaše kšefty a luxus. Chcem lepší život pre seniorov, pre rodiny s deťmi, pracujúcich i mladú generáciu. Lepší život pre seniorov. To vravíte vy, ktorí ste kolosálne oklamali dôchodcov. Už ste zabudli, čo ste im slúbil pred voľbami. Pán Pellegrini, aj vašou zásluhou mladí ľudia odchádzajú zo Slovenska a už sa nikdy nevrátia. Nechcú žiť v tejto krajine s vami, s Ficom, Dankom, ale aj inými politikmi. Kde je tá politická kultúra, ktorú ste sľubovali? Nech Boh ochraňuje Slovensko. Pán Pellegrini, Boh nemá žiadny vplyv na slovenskú politiku, lebo ak by sa zaujímal o slovenskú politiku, tak vy a celá tá politická zgerba by v politike nebola. Ale je možné, že Boh iba trestá celý národ, lebo si to zaslúži. Týmto vám oficiálne oznamujem, že som sa rozhodol kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky.